Tier list investícií. Umenie B tier. Môže to byť naozaj veľmi zaujímavé, na druhej strane musíš sa do toho význať, sledovať to, aby si vedel posúdiť. A nakoniec sa môžeš popáliť. Byty. B tier. Áno, dá sa na tom nejakých 5-6% ročne zarobiť, vieš to prenajímať, na druhej strane to nie je investovanie, to je podnikateľská činnosť. Nájsť niekoho, koho tam dáš, starať sa o to, keď sa tam niečo pokazí. Akcie A tier. Zaujímavejšie zhodnotenie, zaujímavejšia likvidita ako pri nehnuteľnostiach, dlhodobá perspektíva zaujímavého zhodnotenia. Správni ľudia, investície do správnych ľudí, to je S tier. Nikto ti nedá také percentá, ako keď zainvestuješ do správnych ľudí. Komerčné nehnuteľnosti A tier. V porovnaní s bytmi ti na to stačí menej peňazí, lebo na to existujú rôzne fondy. Zároveň je tam zaujímavejší nájom, lebo ho platia firmy. Majú inflačné doložky, takže sa ti navyšuje automaticky príjem z nájmu. Pozemky C tier. Nevravím, že to je úplne zlé, ale je tam dosť nízka likvidita, ten pozemok sa ťažšie prenajíma, kto vie, kedy na ňom sa niečo postaví, poprípade ak to máš ako nejakú ornú pôdu, tak zase tie výnosy tam nie sú také veľké. Zlato, striebro, D tier. Tam sa nebavíme o investovaní, to je nejaká špekulácia na to, že sa to zhodnotí, že to bude mať väčšiu hodnotu, ako si to nakúpil ty. Nikde je napísané, že tomu tak musí byť. A aj história nám ukazuje, že tu zlato alebo striebro nás tak nerastú. Dlhopisy, B tier. Podobné zhodnotenie ako pri bytoch, je to konzervatívne, v porovnaní s bytmi ešte lepšia likvidita. Vlastný biznis, S tier. Rovnako ako tí správni ľudia, nikto ti nedá také percentá na zhodnotení ako tvoj vlastný biznis a máš to plne pod kontrolou. Nehnuteľnosti v Dubaji, D tier. Dubaj ako D. Neviem, či treba vysvetľovať prečo.